S Dodom vám želáme krásny deň, príjemné dobré ráno. Dobré ránko a bohaté ráno, špeciálne zlatokopkám, lebo tak sa hovorí, nie, že pre peniaze všetko, sú, dajme tomu, so staršími mužmi, robia čokoľvek, len aby získali peniaze alebo spoločenské postavenie. Už asi počujete ten zvuk, tú hudbu, to je zvuk heligónky a predstavte si, na tej heligónke hrá mladá, veľmi úspešná boxerka. Inak je to netradičné spojenie box, heligónka a ešte toto mladé žieňa, veľmi úspešné, má aj netradičné meno, Jessica Triebelová. Už o chvíľu sa s ňou budeme rozprávať. Dobré ráno. Dobré ránko, aké je to chytlavé. Trochu v netradičnom kroji, to je pravda, je Jessica Triebelová, ale to len preto, lebo nám priniesla z Turecka zlato, prvé ženské pre Slovensko, zlato v boxe, podotýkam. Aj o tom budeme o chvíľu hovoriť, ale najprv sa venujeme počasiu s pánom doktorom Ona Jozefom potom Jílkom. pricestuje z Ameriky a všetky kamery sa na ňu vrhnú, lebo ona je počestná matka, počestná manželka. A to sú také úžasné veci, toto akože, to sa len čudujete, lebo toto dievčatko, keby som neprišlo do tej Markízy, tak už skoro nikto nepozná, lebo však ona nebola ešte v smotánke, že? A to ju teraz predstavíme ešte bližšie. Pani Havranová, ďakujem zatiaľ veľmi pekne. Potom vám My sa o poviem tomto ešte o porozprávame. No veď to chceme vedieť. Chceme. Samozrejme. Aj televízni diváci, zostaňte s nami, tomuto sa ešte dnes budeme venovať. No ale teraz vám predstavíme Jessicu Triebelovú, ktorá prišla so svojím otcom Petrom. Jessica nám priniesla z Turecka zlato z majstrovstiev Európy v boxe. Vítaj, dobré ráno. Ahoj, dobré ráno. Otec je zároveň aj trénerom, však? Áno, som tréner, ale máme ešte jedného trénera z Ukrajiny, ktorý sa mi špeciálne venuje takto. No a ja som počula, že ty spoločne s bratom trénuješ, že tomu ste podľahli obidvaja, nie len ty, ale aj brat. Je to pravda? Naraz spolu trénujeme. Tak keby som to popravil, už celá rodina. Máme ešte ďalšie deti. Aričku 10 a Peťka 7. No a ešte aj manželka vraj boxuje. Aj manželka sa do toho zapája. Ako u vás vyzerajú hádky? Keď sa začnete hádať, tak sa dávajú rukavice na ruky, alebo ako to riešiť? Tak hádky nie. Hádky u nás nie sú. Ale ste hrdý otec, nie? A tak jasné, že som hrdý otec. A mám byť na čo hrdý. Počúvaj, Jessica, inak také netradičné meno. Ako si prišla k takému menu? Prezradili ti rodičia, že prečo si Jessicou? Mama mi povedala, že raz pozerala nejaký film a zapáčilo sa jej meno. Tak, a odtedy si Jessicou. Odtedy som Jessica. Je to náročné pre babu? Nie je to veľmi tvrdý šport pre dievča? Ako zo začiatku áno, bolo to také tvrdé, ale už ani nie, už aj tie dievčatá sú na takej úrovni ako chlapci. A nebojate sa ťa chalani? Odkedy sa venuješ boxu? Takže viete čo, asi radšej tej Jessica nič nehovorme, lebo však ona vie tie chvaty, hmaty, kopy, všetko. Ako aj, áno, ale nemajú sa čoho. Nie som taká, že niekto do mňa strčí a proste budeme sa byť alebo niečo tak. Nezneužívaš to? Ty sa chvíľu venovala aj kickboxu, za čo si dostala na chvíľu dištanc, ale našťastie potom si sa na tie majstrovstvá Európy dostala. V čom sa vidíš viac? V tom kickboxe alebo budeš len v boxe pokračovať? No, iba v boxe už. Prečo? Tak v boxe už, keď som získala zlato, tak ide mi to lepšie a už sa tomu venujem dlhšie boxu. Jessica, ty teraz máš pred sebou majstrovstvá sveta? Áno, v maji by mali byť majstrovstvá sveta. Ako vyzerá taká príprava na majstrovstvá? Čo to znamená pre teba? Že 2 mesiace, možno viac, tvrdej prípravy, 3-fázových tréningov. No, to je dosť. No a tvojim veľkým snom je čo? Dostať sa na olympijské hry do Tokia. Tokia v roku 2020. No, my ti budeme držať palce, samozrejme celej rodinke. Čo ostatní súrodenci? Alex a tí zvyšní, ako sa im darí? No tak Alex tiež je viacnásobný majster Slovenska. Je to veľmi šikovný chlapec. Tiež
mali v Chorvátsku bolo majstrovstvo Európy boli, akorát keď ten zákaz zrušili aj Jessica jemu, tak tam chýbal jeden deň, hej, tak čiže tam mal tiež veľké predpoklady, aby uspel. Bohužiaľ nie, ale tak bude ďalšia Európa budúci rok. No a ako ide dokopy heligonka, čo si nám tu predviedla a box? Lebo tá heligonka to je také jemné, také ženské a potom ten box. Máš čas na heligonku popri boxe? Už vôbec nie, iba tak, ako kedy si zahrám, možno raz do roka, 2. Len tak pre náladičku. No, my ti budeme držať palce, budeme veľmi radi, keď k nám prídete opäť do Telerána sa pochváliť, čo máte za sebou, čo máte pred sebou. Budeme držať palce celej rodinke, ste zlatí. No a ak si chcete zaboxovať, tak v obci Klín máte možnosť, lebo táto rodina Triebeľovcov tam neustále organizuje nejaké turnaje, takže bude možnosť si zaboxovať, budeme držať palce. Ďakujem pekne. No a pokiaľ sa ešte nikam neponáhľate, tak zostaňte s nami, pretože Tomi Popovič bude